Máme tu pre vás ďalšie žrebovanie. Tentokrát sa zapojili všetci tí, ktorí chcú ísť na operu Nabucco. Bude to už túto sobotu na Bystrickom amfiteátri, takže premiešame. 64. Druhé číslo. 34. Takže ideme hneď zistiť, kto sa stáva víťazom. Takže dva lístky na operu získava Martina Majerová a Marian Hudec. Takže blahoželáme víťazom.